Robert Drott je už 14 rokov členom činohry našej prvej scény, kde má za sebou už desiatky úloh. Hral aj v niekoľkých filmoch, napríklad Zázrak, Bratislava film či Tigre v meste. V roku 2008 získal dosky za postavu Hamleta v inscenácii Slovenského národného divadla. Je nositeľom ceny nadácie Tatra Banky za umenie a niekoľko ocenení dostal aj za originálne predstavenie Holyrod. Milovník skupiny Rolling Stones príležitostne aj spieva. V roku 2008 mu vyšiel debutový album Klamanie telom. Ja nepovažujem svoje pôsobenie za ničím výnimočné, ani toto zamestnanie za výnimočnejšie, ako sú iné alebo dôležitejšie, je viac exponované .com. Baví ma to, chutí mi to, žijem tým, robí mi to radosť. Nie každý má šťastie robiť, čo ho baví. A ja to šťastie mám, tak sa snažím s ním adekvátne naložiť. Pretože skončíme túto reláciu, niečo ma tam vonku sunda, miešačka, to je zicher, a už som pomiešaný. Takže by som neviem, akú výnimočnosť to sú. Roborod je nielen kolega, ale to je báječný chlapík. Hral som s ním, bola to zábava. Zabával som možno aj jeho, ale bola to spolupráca, ktorá bola skutočne taká aj obetavá. Ale zároveň bolo to dôležité, že sme na tej bíne niečo chceli povedať tak, aby to patrilo k ľuďom, aby sa o niečom porozprávali a prijali tie naše slová a myšlienky. Lebo o to ide, ukázať tomu divákovi veci, ktoré má každý človek k sebe, len ich neukazuje. Pretože tak snáď nebudem akože na verejnosti byť svoje decko. No nehovor mi, že si ho v živote neudrel. Ale tak áno, ale to urobím doma, hej? Tak potom nehovor mi tu do ksichtu, že to nerobíš. Ale ja som nepovedal, že to nerobíš. Nie, ty to povedal, že to nerobíš. A tuto sedí takýto divák, ktorý len zrazu sa začne takto pomalinky, že kurva, však to som ja. A začne o tom rozmýšľať. A ak začne o tom rozmýšľať, tak som vyhral. Veď to je úžasné. Veď o to ide. Keď odchádza z divadla a nad hlavou mu svieti takýto neonový otáznik, tak takisto je to výhra. Pretože on musí nájsť ten šteker, aby ho vypol, alebo prevexloval, aby sa z toho stal výkričník, nejaký imperatív, že kurník, ja som tomu rozumel. Pochopil som to a skúsim niečo zmeniť na sebe. Strelí mu ten šíp jeho vlastnej predstavivosti niekam a on buď sa z tej sedačky dostane, alebo mu až na konci predstavenia dojde, že síce on ma trafil, ale on neprevrtal to operadlo, čiže ja sa môžem postaviť. Akurát tu ma trošku pobolieva. To je super, ne? Čiže dám to preč, zlomím. Jak hovorí Lasica o Piešťanoch, počujem. Nemám veľmi rád, keď sa hovorí, že táto postava je komplikovaná. No kto komplikovaný nie je, mi povedzte. Alebo on je veľmi citlivý, no povedzte mi, kto není citlivý. Takže to je môj pohľad na tú vec a na tú postavu v tej chvíli. Čo je na Hamletovi také brutálne komplikované, keď ho absolútne takto rozvetvím na tie jednotlivé témy, ktoré rieši v tom, ktorom obraze. Takže nie všetko a všade, lebo z toho bude mať divák naozaj zmetok, metež a machu, ale udržiava ten základný charakter toho človeka, mladého človeka, ktorý je normálny, len sa ocitol v nenormálnej situácii. A to isté platí aj o tých iných postavách. Keď myslím, dajme tomu na to, že jedno v akom poradí, Ivanova, Fausta, Richarda III, Hamleta, holého Artúra v Tangu, Kráľa Ubu. Áno, sú to komplikované postavy, keď sa na to pozerám s odstupom aj času, ale aj s odstupom s veľkým O. Ale koniec koncov, keď ich rozmením, rozdrobím na drobné, oni komplikované nie sú. Čiže treba tú postavu len rozložiť a teraz deliť tie. Tu je taký, tu je taký, tu je taký, tu je taký, tu je taký. Tie vlastnosti sa dajú veľmi ľahko pomenovať jedným slovom alebo holou vetou. A potom ich len vyskladať. Uráčka!
sme v Poľsku spravili za vojny s takými, jak si ty? Za ktoré vojny? Za druhej! Teraz sa nebavím s tebou! Oholili by sme ti hlavu. Ja dobre vidím, aj viem, že neznáš špoliako. Vieš vôbec, to bol Chopin? Ja to vnímam ako farebné spektrum, ktoré tu máte červenú, tu je zelená, tu je čierna, tu je fialová, tu je ružová, neviem. A viem tieto farby pomenovať, čo ma upokojí, pretože ešte som aj sčítaný, takže viem tie farby rozlíšiť, hej. Ale keď ich dám takto dokopy, tak je to bizarné spektrum, je to všetko, ale vlastne nič. A ja to potrebujem doručiť divákovi, aby si vedel z toho tú červenú, čiernu, fialovú, rúžovú povyberať. A je na mne, aký spôsob zvolím, samozrejme aj na režisérovi, ale ja som tým nenapáleným CD-čkom momentálne, na ktoré sa ide táto stopa zaznamenávať. A potom si to ten divák, obrazne povedané, bude púšťať a pochopí, že áno, je to impresia, je to akási machula v krásnom ráme, ale pochopil som, prečo za ňu Sotheby's pýtajú neviem koľko miliónov dolárov, pretože niekde tá macha musela vzniknúť a rozhodne ako machula nevznikala. Robert je herec nielen talentu, temperamentu, ale aj možno postoja alebo gesta. Nemyslím tým len občianského, ale aj v zmysle filozofickom alebo svetonázorovom, čo je možno výnimočné. Odkáď i toľká odináť by tu žára i toľká vôňa roznášať sa mohla od neho, nežili sa neho. Vola tu hám, aby vysloboden bol a vás by vyprosten král Svatopluk. Vykonám! Je veľmi ťažké, aspoň pre mňa, to niekedy oddeľovať, že už je po predstavení a potrebujem jednoducho vystydnúť. Vychladnúť, lebo ten emotívny záhul je jasný a to, čo niektorí zažijú za celý deň alebo za týždeň, za celý život, tak tu sa musí odohrať, tu sa musím narodiť a aj umrieť v priebehu tých 3 hodín. A ja na tom javisku nie som v neopréne. Čiže to potom len osprchujem a idem preč. Čiže časť týchto vecí si samozrejme nosím so sebou preč. Oni tak pomalinky potom poodkvickávajú, ale zagebrený odchádzam. Čo mám povedať k Holému? No tak je to unikát, lebo je to vlastne prvá monodráma v histórii SND. Navyše už sa hrá 5. sezónu, čo je tiež svojím spôsobom unikum. Ale za najväčší unikum považujem, že nie je po slovensky. A že sa vlastne informácie, ktoré sa nedostanú k divákovi, lebo je tam strašné množstvo archaizmov, že ich musí vycítiť alebo pochopiť len cez rytmus alebo cez akciu, ktorá je tiež veľmi strohá, ako vôbec nejaká je, alebo je v náznaku, pretože tiež je to interná dohoda medzi mnou a režisérom, že divák by mal tušiť, ale nie hneď vedieť, že nech odchádza s otáznikom. A prípadne nech si Golemu nájde, alebo nájde vzťah. Pretože ten vzťah, ktorý sme Golemu mali na škole, bol viac menej povinný. A na známky, alebo na zápočty, na kredity. A teraz môže byť aj iný. S týmto už neurobím nič, že? Dobre. Pôvodne táto inscenácia mala byť o jazyku. Keď sme teda získali ja a dramaturg inscenácie Peter Pavlac Roberta ako spolupracovníka a interpreta jediného, tak sa vlastne tá inscenácia upravila do podoby jeho osobnej exhibície. Ten názov mal v sebe obsahovať, okrem jeho priezviska, aj teda odkaz na továrenie na sny americkú. Keď by si ja dosávať šelnej bol mrák, ote zostal, než by si mal tak hroznú, tak hanebnú pouvádzať vec.
svoj národ pouvádzať do otroctva i hroznej voľnoty zlúpiť. Ber sa radej po svých, s dodáním v pole ťahní naproti nám, vojskom! To ale už čo dal za vývrtku, chaloš? Si myslím, že to je nesmierne aktívna činnosť pochybovať a hlavne o sebe. To je šialená duševná činnosť. Každý deň si hovoriť, patrím sem, doručím to tomu divákovi, dobre, tak teraz toho diváka dám preč. Aj keby som nedoručil, je tu licencia poetika, on si to už musí vyskladať nejakým spôsobom sám. Lenže tu je toľko miest, že môže si sem sadnúť úplná trúbka, ale aj krásna zlatá trúbka. Hej, takže a ja nemám čas na tom javisku rozmýšľať, že mám ísť teraz na prvú, lebo tu sedí trúbka, alebo môžem ísť pekne od toho 17. poschodia, ako je to aj myslené, lebo tu sedí krásna dýchová sekcia. Zmiešajme svoje vône, ja ty v pevnom objatí, skôr než zvedavé slnko zrak na nás obráti. Zmiešajme svoje vône, toto je môj Ivanov, alebo môj Hamlet a buď ho kúpite, alebo nie. Vždycky pridáva k postave, ktorú stvárňuje niečo veľmi osobité zo seba, svoj názor na svet, svoj názor na človeka, na Boha, na prírodu, kultúru, dejiny a tak ďalej, čo mňa osobne na ňom veľmi zaujíma. Rodičia pracovali v rozhlase a ja som bol z nás štyroch bratov najukecanejší. Takže keď sa robil taký konkurs po dnešnom casting do detskej rozhlasovej dramatickej družiny, tak ma tam fukli a prešiel som a takto som dopadol. Cítil som sa tam úžasne, minimálne z toho dôvodu, že som naozaj robil, čo ma baví, s ľuďmi, ktorí ma bavili. Koniec koncov som vtedy veľmi sledoval televíziu a títo veľkí herci, z ktorých už dnes dve tretiny nežijú, sa tam objavovali, spolu sme robili, týkali sme si a tak ďalej. Potom sme si museli zase vykať postupom času, a teraz už zase týkame, čo je zaujímavý oblúk, ale bolo to úplne normálne, ako všetci spolužiaci mali svoje futbaly, pingpongy, atletiky, tak ja som chodil do rozhlasu. Nevidel som v tom nejakú výnimočnosť, ani že by to bolo niečo viac. Divadelnú režiu som začal som aj študovať, je pravda, veľa predmetov ma nebavilo a nepovažoval som za nutné alebo potrebné v tejto chvíli tu a teraz vedieť, koľko centimetrov mala koturna v antickom divadle. Lenže spolužiačka za mnou si to tam rýchlo vygooglili, tak to vedeli, napísali a bolo to strašne dôležité a dnes sú z nich vlastne ani neviem čo. Že tú režiu končí kopec ľudí, ale ujme sa jeden a pol. Takže to je, no a to, čo ma naozaj naplňalo, to bolo veľmi málo na to, aby som preliezol. Čiže som to skúsil, zažil, hovorím o štúdiu, ale nedokončil. Takže stále som ten stredoškolák. No. Stačilo! Stačilo! Môžete ísť všetci domov, kde žiadna svadba nebude. Všetko vystrali naraz, tak ako guľka z hlavne. Bigamia. Odporné slovo, však? A ja som chcel byť bigamista. Čo sa týka tej režie, je tu strašne, strašné množstvo vecí, ktoré režisér musí obsiahnuť. A teraz naozaj nehovorím o tej umeleckej stránke, ale aj o tých veciach, ktoré musí riešiť. A keď si predstavím, aká robota je so mnou, aký dokážem byť na javisku počas skúšania, a vlastne na predstavení, tak neviem si predstaviť, že by som dostal podobné a do týmu, do obsadenia a mal by som s ním robiť. Je to čarovná šatka. Co mi to říkáš? Čarovná šatka, to je, říkám. Veštkyňa,
ktorá ju vyšívala, sa dožila až 200 slnovratov, dokonca aj ten hmyz, čo priadol hodváb, bol posvetný a srdcia sa rozvarili z tisícov kusov a z nich uvarili farbu. Boli to srdcia panien, strážte si ju dobre. Chodím sa sem učiť. Je tu väčšinou málo ľudí, je tu pokoj, i keď áno, hrá to hudba, hrá tu telka, ale ja potrebujem byť vyrušovaný, pretože vtedy sa koncentrujem na úplne inú percentáž, ako keby som sa mal učiť v nejakom pokoji a teple domova, pretože človek sa pozná a nájdem si 500 zástupných činností, aby som sa práve tomuto venovať nemusel. Keď potrebujem úplne vypnúť, ja sa rád prechádzam. Ja som nevodič, mnohí mi slúžia zatiaľ a pri hudbe strašne rád relaxujem, ale aj, už aj tam hľadám tóny, čo sa mi s čím viaže, čo by sa mi k čomu hodilo, čiže zase to nie je až také pasívne. S tom som začal vnímať pomerne v puberťackom veku, čiže dávno. Videl som ich 11-krát naživo v rozmedzi 20 rokov, čiže keď som ich videl prvýkrát, boli krátko po 50-ke, teraz sú to 70-nici a nič sa tam nezmenilo. To je naozaj čistulinký príklad toho, keď ľudia robia to, čo ich strašne baví. A je to neuveriteľne cítiť. A nech ten listok stojí koľkokoľvek, tak ja si ho zaplatím, pretože viem, že za to dostanem tak nažrať, že, ako som raz povedal, oni podávajú meso bez prílohy. A mňa to dokáže nabiť na veľmi dlhý čas dopredu. Áno, možno už v hudbe neprinesú nič nové, ale fúha, ak ja v 70-ke vylezem na javisko, tak si zatlieskam. Hej, možno ak sa len dostanem na vecko, tak si zatlieskam. A títo chlapi dávajú 2,5-hodinový koncert a moji kolegovia, čo sú tiež po 70-ke, dávajú 3-hodinové predstavenia. Takže tu takisto nevidím až taký rozdiel. Láska je pod riskou, nie mojou vinou, zasypala si ju špinavou hlinou. Bohuj preto, lebo to je pre mňa zase symbol. Je to umelec, darmo. Vždy bol vpredu, vždy bol vopred, vždy bol veľkým vizionárom a zostávaním. Tento človek môže stať chrbtom, aby sme my všetci mali pocit, že musíme dobiehať. A tak to má byť. Sara vie, kam chodí tatino do roboty, no, dokonca aj pozná niektorých kolegov, aj pomenie, síce okúňa sa, ale tiež sa rada predvádza a naše stretnutia sú prdelózne, lebo mám z čoho čerpať a pre Sarinku je to v podstate novum. Chvíľku to trvá, ale potom ako by ste do nej hodili mincu. Sara je mimoriadna motivácia, energizer, generátor. A nie len záložný, ale taký ten základný. Ja som teraz král Triton a ona je Ariel. Zatiaľ má plutvu, pláva, občas vie riadne uplávať a že ani s tým trojzubcom nič nenarobím, ale raz je tie nôžky narastú, vstúpi do ríše tých veľkých ľudí, tých naozajstných človekov a tam už dosah nebudem mať, to už bude bez plutvičky. Vie uletieť, ale takisto vie povedať prepáč. Takisto ako ja viem povedať prepáč, vždy vieme povedať, nič sa nestalo a je to v poriadku, ale ten čistý stôl by mal byť a programovo to naozaj tak robím, že keď je medzi nami, nazvem to pracovne, konflikt záujmov, tak vždy to vydiskutujeme a ja sa k tomu vždy potom po nejakom čase ešte v ten deň vrátim, kým je to v živej pamäti. Občas ani nie, že zvýšim hlas, len použijem tón, ktorý používam v dvoch inscenáciách. Ja viem, že ten zaberá, lebo teraz je to pozične Sára, žiaľ takto. Ty si 5-ročná dcera a ja som tvoj 40-ročný tata. Te vládnu učiť ľud a písma vykládať, keď našu reč zle vedá a vedieť sa ju predsa nepíla. I preto nábočných sme ku cárovi zrídili poslov, čo by dobre Slovensku kázali nám hovoru. Rastislav, no to... Rastislav je mŕtvý. Z toho treba vychádzať. V hre tiež zapavučinovaný akýsi výkričník minulosti, ktorý sa
zjaví Svetoplukovi a vedú spolu pšu. Akýsi dialog, ktorý bol, nebol, to je jedno. Mám taký zapalovač, tam sú centimetre a budem robiť tak, ako na každej inej postave, jednoducho si to tak posúvať, 1 cm, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a zrazu sa to narodí. Lebo myslím si, že postava sa nestavia, ale sa musí narodiť. Tie výhybky toho jedného železničného úzla sa stretnú v tom jednom bode, ale tu je zrazu tá výhybočka, ktorá vedie, fúha, to existuje aj takýto smer, hej, ale stojí to až tam. A tam sa to narodí, tam to zasvieti, len treba ten okamih chytiť a už ho nepustiť. Čas jazyka ešte nenastal. Najprv treba tu na urobiť poriadok. Ja si s Robom nepotrebujem veci v podstate vysvetľovať, ale vieme si odkazom na spoločné zážitky z kníh, filmov a divadla v podstate vytvoriť istý spôsob komunikácie jazyka, ktorý funguje na náznaku a na drobnom odkaze, čo je vždycky obohacujúce. A ešte chcem, aby si navždy ostal so mnou. Čo sa týka filmu Zázrak, bola to vec vzájomnej dohody. To bolo prvé, čo som riešil aj s Jurajom, aj s produkciou, že okrešte mi tie texty, redukujte to, pretože čo sa dá zahrať v ksichte, dá sa zahrať v ksichte a netreba na to písmenka. Takže krotiť ma museli, ale o tomto všetkom vedeli, pretože som bol natoľko férový, že som ich na to upozornil, že chlapci škrtať a treba so mnou robiť. No tak sú režiséri, ktorými sa so mnou nechce robiť, že ma krotiť a tak ďalej, čo plne chápem, pretože na čo si pridávať robotu, keď je tu kopec iných rovnako disponovaných, ktorí to dajú aj bez toho, aby som ja musel z tej stoličky, kde mám to svoje priezvisko, vstáť. Film je večný, hej, stále sa dá zohnať na tom DVDčku aj príchod toho vlaku a tak ďalej, ale tá pominuteľnosť toho, čo sa odohráva na tom javisku, že dnes je síce premiéra, ale ja mám aj zajtra premiéru. Je to síce prvá repríza, ale zase je to premiéra, pretože má iný timing. Každý si z kolegov zažil nejaký deň, jade to. Čiže musím to nejakým spôsobom upratať, padne tá siedma a ja to musím dať. A keď to nedám, tak som to nedal. Ale keď mám elegantný čas, celý deň byť v karavane a potom natočiť jednu vetu, a keď sa to nepodarí, tak pôjdeme 37 ostrých a keď to nebude na 37, tak to bude na 40. To je hyperluxus. Takže tá nemožnosť toho luxusu ma hecuje a láka a vzrušuje a naplňa oveľa, oveľa viac ako film, čo hovorím so všetkou úctou a s veľkou pokorou voči kinematografii. Tá dostupnosť toho, že ježiš, no tak odtiaľ to dotočíme a ja pojem do VEI parku a kúpim si to tam na DVDčku, to pre mňa nemá takú hodnotu, nemá to tie gule, lebo tu máte prachy, tu máte DVDčko a ja si ho večer pozriem, zastavím, pojem sa vytýkať, vrátim sa a to, tu sa to nedá. Bolo by výborné, aby zahral postavu Milana Rastislava Štefánika. Bolo by to skutočne dobre, pretože on to mal v tvári, v očiach a v reči. A bolo by to dobre a ľudia by jeho prijali a sa tešili tomu, že majú podobu. Priznám sa, že film ma naozaj až tak neláka a to z jedného dôvodu, stále som sa z tejto nejakej myšlienky nevyspal, veď človek môže zmeniť názor v určitej veci alebo v nejakom pohľade vlastnom na veci, ktoré sú vonku. Môžem sa spoľahnúť, že nepoviete manželovi o tejto dobu?
Já i vymyslíte o prodej jeho dědictva poza jeho chrbát. To byl taky žart. Som trémista, veľký trémista, neviem, čo toto slovo u mňa zahŕňa. Či je to zodpovednosť za celok? Áno, veľmi často mám chuť alebo ambíciu, o ktorej možno ani neviem, brať zodpovednosť za seba aj za druhých. Zomrela mama a na druhý deň som hral predstavenie, kde som mal každé piate slovo matka. A jedinou možnosťou, ako sa s tým ako tak vyrovnať, bolo to, že to predstavenie nezruším. A že jednoducho to slovo budem hovoriť ten večer, bez toho, že by tuto tých 500 ľudí, čo tu sedelo, vedelo, čo sa mne včera stalo. Kokos, tak to bola iná šupa. Ale každý z kolegov vám potvrdí, komu sa toto stalo, že keď mu zomrel niekto mega blízky, že nezrušil večer predstavenie. Ani Soňa Valentová. Po obede Aspra umrel a večer ona hrala hlavnú postavu v predstavení, ktoré on sám režíroval. Soňa, nechceš to zrušiť? Ne. Čo budem robiť doma? Obezím sa, ožerem sa, čo? Nemá to zmysel, ne. Áno, padla opona a omdlela. Ale dala to. A to je jedna z ciest, jak sa s takýmito vecami. Čiže divadlo je art-terapia takáto. Ak sa mená kráľov vykešú do kameňa alebo vpijú do pergamenu, ostanú žiť väčšie ako latinčina. A Štúr? No, hral ho Dušan Jamrich a pamätám si, že vlastne to bola jeho brada, že tomu nelepili, lebo tak chodil aj v civile. No a teraz to čaká mňa. No minimálne ma so Štúrom spája dátum narodenia a na to sa dosť výrazne spolieham. A myslím si, že režisér Martin Kakoš netuší, že sme narodení v ten istý deň. Takže podľa mňa touto cestou sa on neuberal, keď to obsadzoval. Teraz obsadím ja. Nemyslím Kakoša, ale to Štúra. Zakontaminujem ho sebou, aby som zmenil klasické videnie verejnosti na túto postavu slovenských dejín. Nechcem znižovať váhu ocenení, pretože tie ocenenia majú svoju relevanciu, len tento trh je tak malinký, my sme takí malinkí, teraz nemyslím len ako krajina, ja to naozaj myslím ako symbol, že ono, tie ocenenia vám rating až tak nedvihnú a už vôbec nie je plat, alebo tieto záležitosti finančné, ale samozrejme nechcem hovoriť o financiách. Pre niekoho to motivačné je, pre mňa je to skôr taká ako keby zbytočná gula na nohe. Keď zlyhám, keď to nedám, keď to jednoducho bude zlé, tak mi žiadne krydelka, ani brunovského sošky, ani nitrianská fošňa, ani Litfont nepomôže. Proste nedal si to.